Janko, ty si prehral Battleflip? Prehral. Tak poď. Oh yes. Stretch the aspect of broken voice and his whole function shooting with palms to his hips. Jak sa robí to? Normálne utočí. Utočí? Takže čauko, počkaj, opäť som. Yes, jezdím za Nike Boy, jo, si dve pičo a z Gashops. To čo? Nike Boy, taký Nike. Tady mám sa, vole, špeciálny, jo, bambarika. A jdeme do Antarktidy. Je tu plnka jak blázon. Zatiaľ ponorky vyzerajú celkom solidne, aj keď vietor nám dneska neukázal svoju silu, ale to vôbec nevadí, sneh má ideálnu pružnosť, takže sa tešíme na nejaké zjazdy, skúsime si dať aj nejaký ľahký, akože prirajdiglo dneska, neviem, či je výška snehu dostatočne akože povolná. Recall drawing boards where we send them all to get sentimental more. Study the mental, steady but gentle, until it's reinvented, reinvigorated, cemented into a wall. Draw swords when defending it, but they all gonna let it fall. So felonious, the former Soviet. Čo ten skok dole? To je tu po druhý diel, po trečím. To je až dole, dole? Nie, a je tu ešte jeden, sme videli zlatý. Aha. Taký DC. And my brain's in it and I paid in it. When Saddam Hussein had the same limits, too vicious. Stuck in that state of attack mindset, never looking back and lack the judicious character. I'm preparing you for looking forward. The Bible, come on, Book of Mormon, the Torah. Ideme do bufetu, lebo nedá sa to tu zvládať. Že? To je v piči. Je to tak strašne náročné. Better to be stuck in nostalgia, obviously. Yo, yo, you only got one delivery. One dimension of rappers is dead as chivalry. I leave a froze like heroin in your nose. I want the fucking fortune like the wind. Yo, busy selling your dreams, but all your cream contributes to your lack of self-esteem. In a way my days blend together. Short-term memory laws can cause fender benders. Lend a hand to fit the key within the engine block. Neurological tools I use to fight cobras opposing us, allowing me to reminisce. Snakeheads are venomous. No tak, no, tak potom toto dajte si do chladničky. Opa, nech to máme za sebou, jak sa hovorí. Zdravie. Cheetos Bambinos. A bude toho ešte víc, ty opane. Taký, Maťo, ty už si tak, je dobrý? No tak, no. Servus. No. Čau. No, dobre. Tak. Na zdravíčko. Na zdravie. Tu to vyzerá na oženie, brášku. Bože, prihradí. Bože, konečne zima.
do has. Iba jeden to videl, a tato videl. Do has. Do hasiš. Jano, čo ideme robiť? Ideme sa trošku šúrať. Normálne, sadneš na svách, hoci ako a ideš. Ty pohode! Prehážte som nevidel prehážte. Prehážte. I felt like I can yell mix with all the bones and really shouldn't know better, so homie, you ain't got it. Uvec sa na horách. Nie, to je môj švrlo. Čauk. A na prvom mieste sa umiestnil sexy to? Nevieš. Takže na prvom mieste sa umiestnil ten, ktorého meno sa volá Avokádo. Ideme na to? Druhé slovo. Druhé slovo. Tak. Prvé slovo. Kačka. Modrilka. Agresívny vták. Divý vták. Divý vták. Útočný vták. Útočný vták. Agresívny vták. Loviaci. Loviaci. Zdravý vták. Oranžové. Ja si vyhrám u brachu, ale... My fears and overcome every obstacle. Now that I'm facing the mirror, I see a boss. I know I'm unstoppable, like a bun in the oven. You just got to grow when you're hot. No, you gotta go. So do a tu vetvičku. Toto keď si dáš, a predstav si, že toto vyložuješ 24 hodín v tomto. To by bola prvá výsa. Tak ale predá. Smaj to. Poď ten kýkuša. Zobraš to do hovy, žuješ, a predstav si tie sliny, čo si žuješ. A kde sú tie korene? Podľa mňa ty máš tak veľa zaberov, ktoré nemôžeš použiť, že mi to je až ľúto. Takže ale ja ich stále môžem použiť. Na konec videa môžeš dať túto vložku, že je veľa zaberov, ktoré sme nemohli použiť, lebo... Nechcete vidieť, aký sme. Ďakujeme. Chcem vám popriať šťastný nový rok a všetko dobré, akože. Dobrý rok, jak sa hovorí. Jo, ako podíva Česko. Jo, ty opáne, jo. Jopá. Jopá. Čauko. Byť sám v autobuse je veľká frajerina. Že viem si predstaviť, že by som tento prvý silvestrovský deň trávil oveľa krajšie napríklad s ľudskou, ale niekedy robíte veci pre vyššie dobro, lebo keď si raz proste v najproduktívnejšom fyzickom veku, nemôžeš veci odkladať v druhú kolej, musíš ich proste robiť, lebo ťa to baví.
teraz je ten správny čas to robiť. A vlastne... Len ušenie ti určite platí, jak sa hovorí. Life. Tak si proste do Liptovského, do Trenčína, prehodiť kufor do Gracu. A čauko. Život je life, nespravím, že čo.